Vítam vás pri sledovaní nového vydania spravodajskej relácie regionálnej televízie Prievidza. Na vine sú všetky tri strany. Opravia schody ku škole, strecha telocvične bude nová, dokončia opravu chodníkov, výmena dlažby na námestí. Renovácia severnej časti námestia Slobody v Prievidzi s vybudovaním novej fontány mala byť ukončená 30. marca tohto roka a následne odovzdaná do užívania mestu. To však stavbu neprevzalo. Dôvodom boli nedostatky, ktoré radnica zistila pri preberaní diela. A tak na námestí opäť vyrástlo oplotenie a začal sa stavebný ruch. Výškové rozdiely medzi jednotlivými prvkami dlažby na niektorých miestach odštiepené najmä rohové a okrajové vrchné časti. Toto boli na prvý pohľad jasné signály, že dielo nie je dokončené tak, ako by malo. V rámci týchto nedostatkov sme si povedali, že sú nad nejakú mieru únosnosti a išli sme teda do toho, že celé dielo teda nepreberieme. Následne dala radnica vypracovať znalecký posudok. Spravili sme potom sondy a nejaké merania únosnosti podložia, kde projektant predpokladal určité hodnoty, ktoré sa nedosiahli, nenamerali sme ich a sondami sme zistili, že v celom rozsahu alebo v časti tej plochy neboli tie vrstvy konštrukčné pod tou dlažbou spravené alebo vykonané podľa projektu. Podľa znalca sú na vine všetky tri strany, teda projektanti, zhotoviteľ diela aj investor. Projektanti pochybili v tom, že si nevyžiadali dobré podklady. Predpokladali určitú kvalitu zeminy, ktorá sa žiaľ nepotvrdila potom tými sondami. Zhotoviteľ diela nevykonal práce v takom rozsahu, ako mal podľa projektu. A investor, pretože mal svojho zástupcu ako stavebného alebo technického dozoru investora, a ten tú kvalitu diela nepostrážil. My si musíme urobiť analýzu v rámci firmy a potom sa môžeme k miere zavinenia vyjadriť samozrejme. Tým záverom znalca sa nebudem vyjadrovať. Je tu jedna aj druhá strana, očakávame, že môže ísť až na súd. Zástupcovia projekčnej kancelárie sa k záverom znaleckého posudku vyjadriť nechceli. Faktom je, že práce na odstránení nedostatkov začali už v čase, keď znalecký posudok ešte nebol vypracovaný. Počas znaleckého dokazovania sa urobili nové projektové dokumentácie od architektov, podľa ktorých sme robili ďalej. Zmena tých konštrukčných vrstiev pod tou dlažbou. Priniesie to, že teraz tá dlažba bude hladká. Bez nejakých výstupkov, aby došlo k nejakému úrazu. Náklady na celé dielo sú vyčíslené na 413 000 eur. Mesto Prievidza doposiaľ zaplatilo realizátorovi prác len časť zazmluvnenej sumy. Konečná faktúra bude vystavená až po prevzati diela. Radnica si bude uplatňovať aj sankcie z omeškania. Podobne postupovala napríklad pri rekonštrukcii materskej školy Krmana. Každý jeden deň omeškania, neodozdania diela, je to sankcia 165 eur. Každý si musí zobrať svoju mieru zodpovednosti a musí sa k tomu vyjadriť. A termín spustenia fontány, na ktorý Prievidžania aj návštevníci čakajú? Do konca júna je hotové námestie. Schody na Morovnianskom sídlisku v Handlovej vedúce od Štrkového parkoviska k základnej škole majú už najlepšie roky za sebou. Samospráva chce využiť blížiace sa prázdniny a opraviť ich. Základná škola na Morovnianskej ceste otvorila prvýkrát svoje brány v septembri 1982. Viac ako 30 rokov majú aj schody, ktoré k nej vedú. Už niekoľko rokov zisťujeme a monitorujeme stav toho schodiska, nie je vyhovujúci. Došlo tam k opotrebeniu povrchových vrstiev schodiska. V niektorých miestach vykazuje vady také, že by mohlo prísť k úrazu, hlavne v zimnom období. Aby boli schody bezpečné, samospráva sa rozhodla, že ich zrekonštruuje. Teraz v súčasnosti riešime verejné obstarávanie a výber dodávateľa na opravu schodov s tým, že sme zadefinovali technológiu liatého kamenného koberca s kompletnou opravou nástupníc aj podstupníc všetkých schodov. Nepôjde teda len o čiastočnú opravu. Všetky schody dostanú nový povrch. V prvom rade budú odstranené duté povrchy alebo duté konštrukcie betónové, bude očistený povrch, bude sa vykonávať debnenie jak nástupníc, tak podstupníc a v konečnom dôsledku sa bude monolitickým kamenným kobercom opatrovať celý povrch. Je ich 136 kusov, vychádza to nejakých 250 metrov štvorcových aj s medzipodestami a očakávame
bonuky na úrovni 15 000 eur. Väčšina Handlovčanov si po týchto schodoch skracuje cestu zo sídliska do mesta, no najviac ich využívajú školáci. Chceli sme obmedziť tú manipuláciu po schodisku, to znamená, že počkáme do konca školského roku a priebehu mesiaca júl by stavebná firma mohla nabehnúť. Počas rekonštrukcie budú celé schody uzavreté. Tí, čo sú zvyknutí tadiaľ chodiť, by sa mali pripraviť na dočasné obmedzenie. Poprosím, pokiaľ sa jedná o monolitické spracovanie kamenného koberca, aby nám tade nechodili, to znamená, budú tam natvrdo zábrany a budú musieť zrejme obchádzať celé schodiskové konštrukcie. Celková oprava by mala trvať približne mesiac. Všetko však závisí nielen od vydareného verejného obstarávania, ale aj od počasia. Koncom školského roka by sa mala začať rekonštrukcia strechy telocvične základnej školy Sama Chalupku v Prievidzi. Financovaná bude z dotácie Ministerstva školstva a programového rozpočtu mesta. Rekonštrukcia strechy telocvične je ďalšou etapou obnovy základnej školy. Po streche pavilónu B a výmene okien sa začne i modernizácia telocvične. Okrem novej strechy pribudne aj nový bleskozvod a odkvapový systém. Celková tá investícia bude vo výške 62 526 eur. Podiel mesta na tejto investície vo výške 21 591 eur. Predmetom projektu je dodatočné zateplenie strešného plášťa telocvične a rekonštrukcia strešných zvodov. Plocha rekonštruovanej strechy telocvične je 763 metrov štvorcových. Ten nový strešný plášť bude už vykazovať aj výrazne lepšie tepelno-izolačné vlastnosti, keďže ten starý plech, tú starú krytinu demontujeme a nahradíme ho už samozrejme novšími materiálmi s tepelno-izolačnými vlastnosťami. Práce budú realizované počas letných prázdnin. Skončiť by mali do začiatku nového školského roka, teda do 2. septembra. Je to telocvičňa, ktorá je využívaná aj mimo školských aktivít, predovšetkým na niektoré tréningové procesy mladých basketbalistov a iné aktivity. Takže si myslím, že sa zlepšia podmienky aj pre športovcov v našom meste, ktorí nie sú priamo možno zamestnanci alebo študenti základnej školy Sama Chalupku. Mesto Prievidza podalo žiadosti o dotáciu z programu rekonštrukcie telocviční ministerstva školstva na 3 telocvične základných škôl. Dva projekty boli úspešné. Okrem telocvične základnej školy Sama Chalupku sa dočka obnovy i telocvičňa základnej školy Malonec Spalská. V súčasnosti sa pripravuje jej projektová dokumentácia. Práce by mali prísť na rad až po zime. Keďže musíme zohľadniť v oblasti školských zariadení aj výučbový proces a podmienky, za ktorých je to možné realizovať, a keďže asi tieto letné prázdniny, to už není reálne, pripravíme čerpanie a realizáciu ďalšej telocvične v meste z tohto schváleného projektu pre budúci kalendárny rok. Súčasťou Handlovskej centrálnej mestskej zóny sú aj chodníky. Nie všetky sa však dostali do projektu rekonštrukcie. Ich opravu mesto dokončí na vlastné náklady. Ak ste si mysleli, že stav vynoveného námestia v Handlovej je konečný, nie je to tak. Chýbajú ešte niektoré chodníky, ktoré boli v pôvodnom zámere. V rámci chodníkov centrálnej mestskej zóny sa budú robiť chodníky, ktoré sú okolo fontány a okolo každého modulu ABC, v rámci vodotoku, v rámci fontány ako takej, v rámci premostenia okolo fontány. A to, tá dlažba bude z kamenej dlažby, tak ako je kronika mesta. Samospráva dokončí aj opravu chodníkov, ktoré sa počas rekonštrukcie námestia nedorobili celé. Ďalšie chodníky pribudnú smerom od obchodu Ligetka po Švermovú ulicu a druhý smer plánujeme urobiť od Prima banky smerom k Slovenskej reštaurácii. Budú to chodníky z takej istej dlažby, ako v rámci námestia sme vykonávali. Stavebné práce na chodníkoch by mala zhotoviteľská firma začať v pondelok 27. júna. Súťaž už prebehla, vygenerovaná cena je 60 000 eur, s tým, že víťaza máme jasného, je to tu Konžilina. Chodcov v centre mesta čakajú čiastočné obmedzenia. Budeme v dostatočnom čase informovať, kde budú aké uzavierky, alebo teda čiastočné uzavierky, ale budeme sa snažiť tak, aby aj stavbári mohli pracovať, aby aj naši ľudia mohli chodiť. Mestská spoločnosť Správa majetku mesta Prievidza začala 3. júnový víkend lokálne opravy dlažby námestia Slobody. Radnica týmto krokom reaguje na podnety a sťažnosti obyvateľov.
Už dlhšiu dobu sú pásy z malých dlažobných kociek rozbité. Prechádzanie po nich robí problémy najmä starším ľuďom, ale aj ženám v topánkach na podpätkoch. Mesto preto prijalo dočasné riešenie výmeny dlažby na týchto pásoch. Všetky tie práce budú vykonávané počas víkendov, kedy je teda námestie menej exponované. No je možné, že niekedy ešte pondelok ráno sa niečo odvezie. Prvý víkend vymenili pracovníci správy majetku mesta 5 pásov. Práce budú pokračovať ďalšie víkendy. Pričom by sme chceli na neskôr do 10. júla skončiť túto časť realizácie. Celá investícia stojí cez 15 000 eur. Obnoví sa však iba časť námestia od Mestského úradu po obchodný dom Prior. S tým, že tie použité kocky, ktoré sú využiteľné, by sme chceli ešte následne pokračovať tej časti, ako je nový podchod smerom ku gymnáziu a potom aj tej časti smerom na ulicu Mišika a Hodžu. Takže nevyhodíme ten materiál a skúsime teda ešte zachrániť aj nejaké tie zvyšné plochy, ktoré teda nie sú až v takom nejakom stave, ktoré by si vyžadoval celoplošnú výmenu. Ako sme už povedali, výmena dlažobných kociek je dočasným riešením. Mesto pripravuje koncepciu rozvoja námestia, ktorej súčasťou bude aj obnova jeho povrchu. Na úseku R2 Ruskovce-Pravotice, tzv. Obchvat Bánoviec nad Bebravou, sú práce zrealizované na 95%. V súčasnosti prebiehajú dokončovacie práce na všetkých objektoch. Ostáva už len dokončiť práce na trvalom dopravnom značení. Zhotoviteľ úseku R2 Ruskovce-Pravotice požiadal o predĺženie zmluvného termínu. Dôvodom je nové riešenie napojenia R2 na cestu prvej triedy 1/9. Úsek rýchlostnej cesty bude pre motoristov sprístupnený v priebehu septembra. Informovala o tom hovorkyňa Národnej diaľničnej spoločnosti Michaela Michalová. V stredu 22. júna ocenili v obradnej miestnosti Mestského úradu v Handlovej najlepších žiakov základných škôl a 8-ročného gymnázia. Pri výbere žiakov boli zohľadnené vynikajúce výsledky vo výchovno-vzdelávacom procese, v rôznych oblastiach záujmovej činnosti, za výrazné úspechy v riešení predmetových olympiád, za reprezentáciu školy a mesta. Ocenenie dostalo 20 jednotlivcov a tento rok výnimočne aj trojčlenné družstvo gymnastiek zo základnej školy Školská, ktoré boli bronzové na školských majstrovstvách Slovenska v gymnastickom štvorboji. Dobrá správa pre hubárov. Aj takéto dubáky alebo odborne hríby dubové už rastú. Dokonca možno aj tam, kde by ste ich nečakali. Tieto nám priniesla ukázať pani Mária Hodžová z Prievidze. Našla ich jej dcéra, tiež Mária, ale Kováčová. A ak si myslíte, že bola na hubách v lese, tak sa mýlite. Našla ich pri chodníku, keď išla v stredu domov z práce z bane cigel. Ten najväčší meria 15 cm, ten menší 13. A pani Hodžová sa už tešila, ako z nich navarí lencovú polievku so slaninkou a petržlenom. Tak ak ste nevedeli, kam ísť cez víkend, toto je inšpirácia. V Čavoji opravia orgán. Skúste chytiť svetojanskú mušku. Modely s príbehom. Začala sa letná pauza. Dedinka úzka, ako keby ste len rozkrojili horu. Domy postavené v strmých kopcoch, úzke uličky. Jedna z nich vedie k dominante Čavoja, kostolu svätej Doroty. Na svojom kopci stojí už 405 rokov. Kostol postavili veriaci a vysvetený bol v roku 1611. Keby sa na neho stavitelia pozreli dnes, boli by určite viac než spokojní. Darí sa nám poslednou období, posledné 2-3 roky robiť opravy na kostole. Vidieť to už aj na ňom, aj vo vnútri. A v tomto roku nás čaká ešte okrem iných prác na tretie strechy. A verím, že už ten šat bude nášho kostola veľmi dôstojný. Ďalšia zbierka je na orgán. Hoci vyzerá na pohľad veľmi pekne, potrebuje generálnu opravu, ktorá si vyžiada približne 15 000 eur. Náš orgán v kostole svätej Doroty, nechcem použiť nejaké tvrdé slovo, ale je skutočne v zlom stave. On bol uvedený do prevádzky, nainštalovaný v kostole niekedy na prelome 19. a 20. storočia, čiže má viac ako 100 rokov a neprešiel nejakou rozsiahlejšou opravou. Opravovaný bol po druhej svetovej vojne, kedy došlo k jeho poškodeniu, kostol bol značne poškodený. Potom boli nejaké drobné zásahy do orgánu, ale potrebuje skutočne veľmi rozsiahlu a nákladnú rekonštrukciu. A preto sme vďační za každé euro, ktoré
cez zbierku vieme vyzbierať a takto náš orgán zachrániť. Do záchrany sa nezapojila len obec a fara. Prispievajú a pomoc hľadajú aj Čavojčania. Požiadala ma pani Mazanová, ktorá je členkou speváckej skupiny a poznáme sa teda z Prievidze a prišla s takou požiadavkou, že by oni potrebovali podporiť orgán. Ono tých žiadostí je veľmi veľa, ťažko sa vyberá, pretože každý má ten svoj dôvod a problém, ktorý chce riešiť. Ale ja som sa rozhodla podporiť práve tento projekt z toho dôvodu, že je to malá obec, malá komunita. A mám takú skúsenosť, že niekedy títo ľudia práve z takých tých menších komunít oveľa viac si tak vážia tú pomoc. Takže a som veľmi rada, že som sa tak rozhodla, lebo tá atmosféra, ktorú som tu dnes zažila, bola krásna. Chodím už 25 rokov za Prievidzu spievať do rozletu a poznáme sa. Poznáme sa veľmi dobre. A nám je to teraz také milé, že sa dostala žena, ktorá cíti so ženami. No, vie, čo im treba. Primátorka Prievidze venovala na záchranu orgánu v Čavoji mesačný plat vo výške minimálnej mzdy. Čavoj sa jej za to poďakoval, ako sa patrí. Ja osobne na mňa veľmi zapôsobilo aj to, ako tu boli deti alebo aj mladí ľudia v krojoch na omši, čo už v dnešnej dobe vidíme tak málo. Je to v podstate kúsok od Prievidze, alebo nie ďaleko, ale mám pocit, že je toto trošku taký iný svet. A ja vždy veľmi rada nasávam takú atmosféru práve takýchto chvíľ. Sme vlastne koncová dedina, by sa dalo povedať, kde už sa otáča aj doprava, autobusy neprechádzajú ďalej. Za kopcom, ktorý sa volá Obšiar, je najbližšie susedná dedina, a to je Chvojnica. Do najbližšej dediny z druhej strany smerom na Ilavu je Valaská Bela, ktorá je zhruba nejakých 12 kilometrov. Temeš cez kopec, tam je tiež nejakých 5-6 kilometrov, takže sme skutočne dedina, ktorá je už, nechcem povedať, že na konci okresu, ale jedna z tých koncových dedín v okrese. Koniec sveta to však nie je a ani tak skoro nebude. Kostol bol plný mladých ľudí a detí a tie sa nezabudli poďakovať svojim otcom, ktorí mali uplynulú nedeľu svoj deň. Letný slnovrat, ktorý sa začína v období okolo 21. júna, je oslavou slnka. Je to zároveň najvhodnejší čas nabrať energiu a začať novú etapu svojho života. Pomôcť tomu má aj svetojanská mágia. Letný slnovrat je jav, kedy slnko vrcholí na obratníku raka. Na severnej pologuli sa začína leto, na južnej zima. Slnovrat prináša dni s najvyšším počtom hodín slnečného svetla za rok. Deň je vtedy dvakrát dlhší ako noc. No a nebola by ho škoda len tak premárniť. V tejto chvíli vrcholí druhý ročník bojnického letného slnovratu. Celý deň bol prežiarený slnkom. V Bojniciach to v tento deň žilo hudbou, tancom, ale aj dobrým jedlom. Takým zaujímavým prvkom programu bolo tancovanie pod lipami. Tanečná škola Viery Nedeliakovej roztancovala na meste tým spôsobom, že najprv tancovali jej profesionálni tanečníci a žiaci a potom vyzvali do tanca prítomných. Hlavným cieľom tohto podujatia je predstaviť Bojnice, ktoré sú turistickým srdcom Hornej Nitry. Ale druhým našim cieľom je, aby tie Bojnice neboli také nejaké osamotené, pretože v okolí je tu mesto Prievidza, ktoré je vlastne administratívnym a komerčným zázemím Bojnic. A okolo sú povabné obce, ktoré majú penzioníky, rôzne atrakcie. A tí všetci by mali príležitosť dnes predviesť svoju ponuku. A že je náš región nádherný, dokazuje aj nová publikácia Horná Nitra z neba. Tá ukazuje jeho krásy z vtáčej perspektívy. A teraz je pred nami veľmi zaujímavý prvok. Prídu zbor svätého Martina v Bojniciach a mimikry roztancujú na meste takým iným spôsobom, aby sme sa približili k takej magickej svetojanskej atmosfére a budú sa zapalovať janské ohne. Najkratšou nocou v roku je tá svetojanská. Počas nej vraj majú zem, voda i oheň najväčšiu moc. A práve oheň hrá počas svetojanskej noci najväčšiu rolu. Pohania verili v jeho očistnú silu, oheň uctievali a chránili. Snažili sa, aby horel čo najdlhšie. Ak nás sledujete v premiére, je svetojanská noc práve pred vami.
Cez deň neperte ani nesaďte. Večer zapálte sviečku, naberte energiu a pozbierajte bylinky, ktoré vraj majú v túto noc magickú moc. A ak chcete mať šťastie, skúste chytiť svetojánsku mušku a noste ju pri sebe. Viete, o čom je dnešné moderné modelárstvo? Už dávno nestačí postaviť vernú kópiu tanku či lietadla. Stroj musí rozprávať príbeh, ktorý prežil. Ako? To sa dozviete z nasledujúcej reportáže. Keď pred 5 rokmi Martin Michalovič a Matúš Svíba zorganizovali prvú modelársku výstavu v Handlovej, dúfali, že sa z nej stane tradícia. Sme radi, že sa to ujalo. Pred 5 rokmi som ja osobne bol ten pesimistickejší založený člen klubu a kolega chcel ísť do toho, tak som mu pomohol a som rád, že sme do toho išli. A radi sú určite aj modelári z celého Slovenska, ktorí na akciu chodia. Aj keď sa handlovský modelmaster nejako nešpecializuje, tento rok na výstavných stoloch dominovala bojová technika. Je pravda, že tá bojová technika dominuje. A aj v nej sú ďalšie špecifiká. To, čo má pásia, to, čo má pancier, to ma baví. Skúšal som aj kolesovú, čiže na kolesách ako obrnené vozidla a podobne, ale to ma nejak ma to neoslovilo. A čo ma skutočne zaujíma je každý stroj, ktorý sa dá urobiť opotrebovaný, zašpinený a podobne. Ako sa to dá urobiť? Veľmi zložito. No a presne to, čo je zložité, Martina baví. Je modelárskym machrom európskej triedy a o svoje skúsenosti sa rád podelí. Predvedie nám aktuálne výrobu zásahov po strele na bojovej technike. Takže tank, keď dostane zásah a strela sa zarie do toho tanku alebo sa odrazí, tak práve tá stopa to bude predvádzať, ako ju znázorniť na modeli. Je na to veľmi veľa spôsobov a prípravkov cez akrylové farby, ktoré sa striekajú pomocou striekacej pištole, potom syntetické farby, s ktorými sa vytvára už opotrebovanie pomocou štetca, rozmývanie týchto farieb, olejové farby, suché farby, tzv. Pigmenty a tých postupov je skutočne veľa, dajú sa kombinovať, upravovať. Čo je dokonalý výsledok? Veľmi ťažko povedať. Pre mňa osobne je to, keď model vyzerá uveriteľne, ale aj pekné, pretože nie vždy, respektíve málo kedy sa stáva, že realistické rovná sa pekné na pohľad. Martin Kováč na výstavu priniesol aj svoje modely. Pri pohľade na ne sme pochopili, čo robí a aký je v tom dobrý. Tento tank T-72 bol reálne nasadený vo vojenskom konflikte v Sýrii, v mestských bojoch. Ak sa pozriete detailnejšie, uvidíte na ňom stopy boja, ale aj popadanú sutinu zo zničených domov. Zrazu cítite, čo sa v tej chvíli v Sýrii dialo. Ja si myslím, že je to umenie, pretože ide tam skôr zachytené dojmu než tej skutočnosti, hej, že musí to vytvárať dojem niečo ako taký impresionizmus. Nie v pravom slova zmysle, ale niečo to z tej myšlienky do seba má, čiže používa sa tam veľmi veľa maliarských techník, čiže modelárčenie v súčasnosti, v tej podobe, aké existuje, je určite druh výtvarného umenia. Nie je to o tom zachytení toho konkrétneho stroja, ktorý napríklad vidím na fotke, ktorú si nájdem na internete, skutočného stroja, ale o zachytení toho pocitu, že pokiaľ je to tank z púšte, tak je to zachytení toho pocitu, že ten tank sa nachádza v púšti, je zaprášený, má rozpálený kov od slnka, skorodovaný tými výkyvmi teploty, poničený v boji a podobne. Jednoducho ide o to, aby tam bola zachytená podstata toho, čo vidím na fotke. Aj vy už meliete z posledného a termín dovolenky akoby kráčal smerom od vás? Tak si doprajte nejakú maškrtku, napríklad poriadnu letnú dávku klasiky a jazzu z kuchyne festivalu Letná pauza. Prvý koncert už nestihnete. Bol vo štvrtok 23. júna v kostole svätého Jakuba v Tužine. Tu sme priniesli také zvláštne zoskupenie 4 kontrabasistov. A oni robia projekty aj s Martinom Babiakom. Tak samozrejme Martin Babiak, to je chyták. Takže verím, že bude plný kostol. Takže to je prvý koncert. Teda Bass Band a Martin Babiak. V piatok 1. júla pauza prehodí výhybku z klasiky na jazzovú koľaj. A na starom známom mieste hotel Belasi v Bojniciach je tam veľmi pekná záhrada, krásna atmosféra. Predstaví sa nám Ondrej Štveráček, vynikajúci český saxofonista s domácim triom Robert Ragan junior. No a ak si naozaj nutne potrebujete vyčistiť hlavu a dobiť baterky, na nedeľný večer 3. júla si nič neplánujte. Solka, to je taká srdcovka, však takto obaja cítime. Mama tam rada chodila. A v Solke
dávam vždycky do kombinácie slovo a hudbu. Teraz príde blízky priateľ, gitarista, klasická gitara, nebojte sa, žiadna roková zatiaľ. Klasická gitara a spolu s talianským spevákom žijúcim na Slovensku, Davide Maggioni, spieva v Slovenskom filharmonickom zbore. A téma bude okolo Schuberta, Schubertove piesne. O 3 dni neskôr bude hudba znieť na ďalšom čarovnom mieste v kostole svätého Mikuláša v Porube, ktorý je národnou kultúrnou pamiatkou. Sláčiky, malý orgán a dva hlasy. To bude letná pauza v Porube. No a bodka príde 8. júla a bude jazzová. Privítame vynikajúcu jazzovú speváčku Hanku Gregušovú, ktorá v podstate má angažma viac vo svete ako u nás doma. Ale podarilo sa nám na tento rok získať ju na letnú pauzu a verím, že dá v taký pohodový, príjemný letný večer. Letnú pauzu podporilo Ministerstvo kultúry, Fond na podporu umenia, prispel aj Trenčiansky samosprávny kraj a sponzori. Im sa môžeme poďakovať napríklad aj za tento zážitok. To je z nášho spravodajstva všetko. Vo vysielaní pokračujeme reláciou Reportáž. Prajem vám pekný zvyšok dňa. Dovidenia.